Dobrý deň, Rado Trenčiansky. Zdravím vás z krátkeho výletu na veži, ktorá sa nachádza medzi Gelnicou, Prakovcami a Helcmanovcami. Vybral som sa na prechádzku a všimol som si z domu rodičov, že je tu väža, ktorá má asi 100 metrov. Prichádzame v živote na veci, ktoré začínajú myšlienkou, potom je nejaká túžba a nakoniec je action, akcia, to čo preto urobíme, aby sme dosiahli svojich cieľov a svojich túžob. Máte možnosti a schopnosti dosiahnuť čokoľvek si želáte. Všetko začína s myšlienkou. Je myšlienka, je túžba a je skutok, konanie. Nasledujte svoje ciele v živote a budete prekvapení, pokiaľ sa rozhodnete konať, vaše sny sa budú plniť jeden za druhým.